Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti začiatočník, v ľahkej kapitole menom Datové typy, level číslo 3. V tejto lekcii, v tejto kapitole je mojou úlohou zistiť, či typ premennej, či typ argumentu je číslo. Ak tam dáme pravdu, samozrejme výsledkom bude false, pretože true je logická hodnota. 6,5 je číslo, výsledkom bude pravda. Ak dáme číslo do reťazca, tak to už nebude číslo, to bude reťazec, takže výsledkom bude false a trojka je samozrejme číslo. Zvolíme si argument x a dáme vrátiť typ. Použijeme tento operátor, typ premennej, že či sa rovná číslu. Tu použijeme reťazec number, pretože výsledkom práce operátora type of je reťazec. Vyskúšame si to. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.